tvojich rúk, Pane, porúčam svojho ducha. Ty si ma vykúpil, Pane Bože verný. Plesám a teším sa, že si milosrdný, lebo si zhliadol na moju poníženosť. Ma z rúk mojich nepriateľov a prenasledovateľov. Rozjasni svoju tvár nad svojim sluhom a zachráň ma vo svojom milosrdenstve. Yeah.
sme sa nemohli stať Božími deťmi, preto sa modlíme s veľkou dôverou, aby podľa svojej vôle jej milosti odaruj pokoj a jednotu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, kde je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
Nos, nos, nos.
požehnaním by som chcel poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili o krásu tejto bohoslužby svojim umením. Som rád, že sa tu stretáme našimi hostiteľmi Pavlom Trojcem, Ľubicou Rybárskou a Martinom Babiakom, ktorí tu spievali a ktorí aj prislúbili, že po obede, dnes po obede, o pol tretej budú litánie a pri týchto litániach bude aj takéto kultúrne vystúpenie. Tak im ďakujem, ďakujeme Jozefovi Malíkovi, ktorý ich doprevádzal. A zvlášť dnes vítam v našom kostole prvýkrát, myslím, že na Slovensku, dobre známeho nášho slávneho huslistu, Petra Michelicu, ktorého mnohí videli doteraz iba v televízii, ktorého niektorí aj z tej obce poznajú rozprávania jeho detí, pretože niektorí z tej obci veľmi aktívne sa zapájajú a chodili a chodia do detského domova v Trnave, kde bola osoba, ktorá sa roky, desiatky rokov venovala práve tým deťom, ktoré boli opustené pani Žilerová a on práve má tieto blízke veci, aby si ho mnohí ste poznali z toho rozprávania tejto pani Žilerovej. Tak ja mu ďakujem za jeho obohatenie tejto liturgie svojho rohu a verím, že aj po obede o pol tretej pri tomto kultúrnom programe, ktorý bude tu, aj on tu sa pričiní. A chcel by som poďakovať aj pani Heritanovej, ktorá spolu s Jozefom Husárom čítali lekcie. A možno, že dnes teraz mi prichádza, v tejto chvíli mi prichádza tá myšlienka, že ona by potom moderovala. Nehovoril som o tom, že teraz sa to zrodila, verím, že sa nenahnevá, keď je to teraz tu poviem, že tu malú, ten malý kultúrny program, ktorý by bol po obede, po litániach, o pol tretej, by som poprosil o také moderovanie týchto našich malých podmienk. Rozhodne bude asistovať pán Husár aj so svojím synom, Jozefom Husárom, ktorý tiež tu čítal aj práve aj takým domom. Aj pre vás, chlapci, dievčatá, aby ste sa tak aktívne zapájali do čítania týchto liturgických textov. Takisto chcem poďakovať nášmu spevokolu. Vidíme, že skutočne sa zmáha a dokonaluje. A verím, že práve aj takéto stretania, takéto návštevy budú inšpiráciou pre živé zapojenie sa do toho spoločenstva cirkvi tu vo farnosti. A ešte krátke oznámy. Zajtra o 9. hodine budeme koncentrovať svetú omšu s poverencom Lucy, ktorý vo svojom synovi, narodenom z Márie Panny, dáva kresťanským matkám radosť mládej, že ich deti budú mať večný život. A keď ďakuje teraz za dar dieťa, keď nevydá milosť, aby aj so svojimi deťmi neprestane zdávala vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech žehná Otca týchto detí, Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského a nebeského, nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojim deťom prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech žehná tu prítomných veriacich, Pán Boh Všemohúci, ktorý nás z vody a sucha svätého znovu zrodil pre večný život, nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Veď tie slova, ktoré povedal svätý Bernard, sú
máte aj vo vašom živote. Nikdy nebolo počuť, že by bol niekto opustený, kto sa po tvoju ochranu utiekal alebo po tvoju pomoc žiadal. Nech aj nositeľka tejto reťazky vždy, keď sa bude utiekať s prosbou k tvojej matke, nech túto prosbu má počutú. Nech túto reťazku požehná všemohúci Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Aj darcu mi pôjde na Otec, Syn i Duch Svätý. Thank you.
či už opera dramatický, alebo moderný. Je zafixovaný poslucháčom takmer na celom svete ako neopakovateľný herecký a spevácky predstaviteľ Barbiera zo Sevilly alebo opery Giorgio Giuseppe Carmen. Nedávno vyhral konkurs v Prevíze, tak spieva krásneho Escamillia v opere Carmen v Prevíze, ale samozrejme poznáme ho najmä z Bratislavského slovenského národného divadla alebo z predošlého divadla z Banskej Bystrice, kde sa začala jeho svetová kariéra. Je predovšetkým známy ako jeden z hlavných víťazov, jeden z laureátov Pavarotti-Spevácky súťaže, víťazov Filadelfii pred niekoľkými rokmi. No a samozrejme je známy z televíznych obrazovky rovnako ako s nosičou, kompaktiskou, gramofónovou nahrávkou a rozhlasom sa. Tak som rada, že nám dnes popoludní zaspieva jeden z krásnych skladieb Georga Friedricha Händla O mio signor Martin Papiak. Spievala spolu s Lucianom Pavarottim, Louisem Miller v Paríži, Maškanom Bálom v Filadelfii.
Na spevárských slávnostiach v Regenci je známou hrdinkou takmer všetkých romantických opier Giuseppe Verdiho, úžasnou predstaviteľkou Lucie di Lammermoor. Dnes sa vám predstaví jednou z Ave Marii, ktoré tak majstrovsky interpretuje na všetkých známych scénach. Je to Ave Maria Tacino, spieva Ľubica Rybárska, v tomto čase solistka Slovenského národného divadla v Bratislave. Tieto tri žánre dokázal docent Milan Rufus spojiť a napísať krásne básničky, ktoré sú nám modlitbičkami, piesňami aj večernými rozprávačkami. Dovolte, aby som v tejto chvíli pozval predstaviteľa tej mladšej generácie, Jožka Husára mladšieho, aby nám predniesol zo pár modlitbičiek Milana Rufusa. A keď už spomínam Milana Rufusa a dôstojný otec spomenul súťaž muž žena 95, ktoré sme sa umiestnili s Martinom Babiakom, tak mám za čest vám povedať, že pán Milan Rufus skončil ako druhý, a teda ako strieborný muž roka 95. Aj v tejto chvíli som ho chcela touto cestou zablahoželať. Ako bolo na počiatku, nech je tak i s nami. Aby deti otcov mali, aby mali mami. Ako mali na počiatku,
aj my nech tak máme, aby bola Božia Matka v každej ľudskej mame. To, čo bolo na počiatku, daj nám dobré nebo, aby každý ľudský otec nosil Otca v sebe. Opatruj v deň svojho sviatku, Bože, tento plán, ako bolo na počiatku, nech je navždy. Amen. Šporať a hodný svojho chleba žiť, chlebík si musíš zaslúžiť. Mluv tlačiť ako ťažký vlak, chlieb kraja, to je nielen tak. Poznáš nás, čo to znamená. Monumentálna postava hudobného virtuóza Petra Michalicu. Peter Michalica už niekoľko rokov, možno 10 ročí, rozdáva svoje umelecké majstrovstvo, svoje hudobné virtuózitu po celom svete. A ak si dobre pamätám, tak zhruba pred 10 rokmi pôsobil dlhší čas aj ako pedagóg v americkom Detroite. A keďže je Peter Michalica nielen majstrom huslí, ale aj majstrom slova, rada mu v tejto chvíli slovo odovzdá. Krásne, nádherné sveté omše, aj aktívne v smysle hrania. Ale ešte dnes o 12. hodine som nemal ani predstavu o tom, že budem tu o tomto čase na tomto mieste účinkovať. A postaral sa o to váš pán farár, dôstojný pán Červený, ktorý je vynikajúci diplomat a stratég. To, že tu budem účinkovať... mali byť šťastní a vďační, že máte takého kňaza, ktorý nielen svojimi organizačnými schopnosťami a diplomáciou, ale silou svojej osobnosti, a to počiarkujem, dokázal trebárs to, že speváčka, ktorá dnes účinkuje a ktorú má problémy nieraz zaplatiť Slovenská televízia či Slovenská filharmónia, nehovoriac o VTV,
že tu účinkuje za vatikánsku valutu, ktorá je jedna z najstabilnejších dní na svete. Za Nitrou, keď sa ide smerom na Zlaté Moravce autom, je na takom krásnom kopčeku jeden veľmi celkom príjemný kostolík. Neviem, ako sa tá dedinka volá, ktorá má ako svoju dominantu ten kostolík, ale tento kostolík je vynikajúcim prostriedkom na to, aby som dostal mnohých svojich kolegov. A keďže veľakrát účinkujem ako host v programe Milana Markoviča, pred pol rokom sa mi podarilo dobehnúť aj Milana. Lebo keď sme išli okolo toho kostolíka, som mu povedal to, čo je pravda. Že raz som sa vyškriaval na ten kopec, prišiel som do kostolíka a takto vysoko od zeme bola voda. A Milan sa strašne udivil, bol šokovaný. Ja som povedal, že to bola voda v sveteničke, ako svetená voda. Prečo to hovorím? Mne sa strašne páči, že tu u vás kostol nie je na najvyššom mieste tohto prostredia. Že tesne za kostolom je ešte jeden krásny kopček, kde by stačilo len vystavať 60 schodov alebo 70 a ten kostol mohol byť vyšší. Ale on nie je najvyšší. A je to krásny symbol toho, že tí ľudia, ktorí prídu do kostola, nestačí, že dosiahli už maximum. To je iba jeden z prostriedkov, ako sa dostať vyššie. A ja si myslím, že to je nádherný symbol, ktorý sa tu či už vedome alebo nevedome vašim predkom pri stavbe tohto kostola podaril. To nie je málo a to nie je náhoda podľa mňa. Tretia vec, ktorú vám chcem povedať, to je rok tolerancie. O tom sa hovorí, každý vie, že tolerancia je dôležitá. Ja tvrdím, neslobodno preháňať toleranciu. Lebo tolerancia ku zlu je nepripustná. Samozrejme, je veľmi ťažké si určiť hranice toho zla. A ja si myslím, že niekedy to, čo sa dá nazvať zlom, je veľmi nenápadné a pohodlne skryté. Treba za materiálne statky. A že je veľmi dôležité odolať a nebyť tolerantný k zlu, ktoré sa schováva za materiálne výhody, za pohodlný život, spojený práve s tým hmotným. A bol by som rád, keby na tomto mieste ste v rámci roku tolerancie pochopili aj toto. A štvrtá vec, ktorá súvisí s rokom tolerancie. Ľubica Rybárska dnes na Svetej Omši spievala Gunodovú Ave Máriu, ktorú ja milujem tiež koncertne uvádzať. Hral som už desiatka krajín rôznych kontinentov, ale málo kto z tých, ktorí túto Ave Máriu počúvajú, si uvedomí jednu vec. Že v orgáne, respektíve v klavíri, znie hudba, ktorú napísal luterán Johann Sebastian Bach. V solovom hlase, či už je to spev alebo husle, zaznieva hudba, ktorú bol asi 150 rokov neskôr napísal katolík Charles Gounod. Luterána katolík. Akú krásnu harmóniu to dokáže priniesť, keď tá kombinácia má správny pozitívny kód. Bol by som tiež rád, keby ste si aj toto na tomto mieste teraz uvedomili. A keď hovoríme o Johannovi Sebastianovi Bachovi, nespomínam jeho meno náhodne. Lebo pred viacerými storočiami žil v Bratislave pekár, ktorý sa volal Weitbach. Tento Weitbach, pekár bratislavský, žil niekoľko 10 ročí v našom terajšom malom meste, no neskôr, bohužiaľ z náboženských dôvodov, keďže bol luterán, sa rozhodol, že opustí Bratislavu a vráti sa nazad do zeme svojich predkov, do Thüringen. A tento človek bol prapraprávodcom Johanna Sebastiana. Škoda, že práve náboženské problémy ho vyhnali z územia dnešného Slovenska. A práve za to, keďže Johann Sebastian Bach bol evanjelik, ale čas svojho života prežil aj v službách evanjelickej, katolíckej cirkvi, aj evanjelickej, aj katolíckej, ako symbol ekumenie zahrám teraz Bachovu Sarabandu démol, aj keď je to iba štilizovaný tanec 18. storočia. V Bachovom pretlmočení je to hlboká filozofická meditácia a myslím si, že je to ideálne práve Bachom končiť rok tolerancie.
husový virtuóz Peter Michalica, ktorý je skutočne nielen majstrom husly, ale aj majstrom slova, ako to opätovne sa dokázal. A ja som vlastne zistila, že to bol prvý umelec dnešného popoludnia, ktorého nepodfarboval majstrovský orgán, na ktorý hrá Jozef Mali, ktorému sme ešte dnes nezatlieskali, lebo tomu na Pavarottiho súťaži, napríklad Ľubicu Rybársku, myslím, že aj Martina Babiaňka a Jozefa Kundláka, ale samozrejme aj po celom svete na ich koncertných programoch, a ktorý je vlastne jedným z najväčších našich klaviristov, i keď vždy v úlohe majstra, ktorý sprevádza solistov. V tomto znešenom priestore Chrámu Božieho budú znieť o chvíľu biblické piesne Antonína Dvořáka, ktoré si vypočujeme tu v podaní Martina Babiaňka. Na orgáne ho sprevádza
ale naša generácia si pamätá bytosť. Ešte vám hovorím bytosť, ktorí bojovali proti násiliu a zvuku svojej dieci. Určite si pamätá možno Malena, ktorý takisto zahynul ruko vraha práve preto, že podobne ako svetý Štefán, podobne ako v iných podobí, celý život hľadá rovnováhu a harmóniu medzi ľuďmi. Bytosť prichádzali básnici, básnici, ktorí sú pochopili bytnická generácia bytnici a medzi ktorými boli najvýznamnejší kraje, ako Ginsberg, Lorec Berlingetti a Gregor Koch. Som rada, že som si prečítala našu takú malú prejde programov, bodovú scénáriu, že sa práve básne, Lorec Berlingetti ho objaví dnes v našom programe, je to básne svetý ohromný miesto, tam sa narodí. Táto zbierka básni vyšla v krásnej preklade Vojtka Mihajka, ktorý tiež pochádza z Kronika Verejna. A má názov Smutná na jeseň. Tak som šťastná, že môžem pozvať prečítať teraz. A poslala sa Vojtka Husára, ktorý nám preniesol básne Vojtka Verejna, ktorý je to Mihajka, ktorý ohromný miesto. Svet je ohromné miesto, kam sa narodiť. Ak len vám nie je veľmi proti srsti, že šťastie to nebýva vždy aký špás. Ak len vám neprekáža sem tam troška pekla, práve keď všetko vyzerá tipto, no veď ani v nebi neprespievajú celý svoj čas. Svet je výborné miesto, kam sa narodiť. Ak je vám fuk, že niektorí ľudia umierajú celý ten čas. Alebo možno len hladný, čo koniec koncov nie je také zlé, kým sa to netýka nás. Svet je skvelé miesto, kam sa narodí. Zle nám neprekáža pár mŕtvých mozgov hore a pár bombičiek, ktoré vám sem tam letia do ksichtu. A iné podobné vylomeniny, čo zožierajú našu zákonu chránenú spoločnosť. Jej zvieratá, jej ľudí predurčených predkách, jej kňazov a iných policajtov, jej rozličné segregačné poruchy a kongresové výsluchy a iné zápchy a záduchy, čo patria v našej hlúpej telesnosti. Áno, svet je najlepšie zo všetkých miest, kde možno stvárať také kadečo, ako sú samopašné výčiny a ľúbostné výčiny a tragické výčiny. Kde možno spievať a usmievať sa, chodiť si len tak a na všetko sa iba dívať. A uvoňovať kvety a štetico. Pa aj myslieť a boskávať sa a nosiť nohavice a robiť deti a chodiť sa kúpať do rieky na výlete, v lete. A vôbec len tak sa vyžívať. Áno, ale práve vtedy, keď sa rozbehnete, keď si už myslíte, že to viete, príde usmievavý, bratia a sestry, drahí priatelia. Pred rokom v tomto čase vianočnom, čase sviatočnom, zazneli hlasy Ľubice Rybárskej, Jozefa Kundlánka, Martina Babienka v sprívode Jozefa Malíka a Mariana Červeného, vášho vlastného pána, vo Vatikáne pred Svetým Otcom Jánom Pavlom II. Spievali skladbu, ktorú si vypočujeme o chvíľočku, je to Franco Panis Angelico. Ľubica Rybárska, Martin Babiak, Jozef Malík, Panis Angelicus.